popoludne na rádiu Európa 2 s Veronikou. Krásne sobotné popoludne, vítam vás pri Smalltalku. Veľmi sa teším, že pozvanie prijal veľmi zaujímavý hosť, Michal Kmeď, a inak sa voláš Separ. Áno, je to moje meno. Ahoj. Vítaj. Ďakujem za pozvanie. Kto ťa ešte volá Michal dnes? Vôbec nikto. Mňa tak nikto nevolal nikdy. Popravde, vôbec nikdy nikto, okrem jednej učiteľky na základnej škole, ktorá ma volala Mišo. Ale moja mama napríklad, aj rodina ma volajú, aj kamoši, takí tí bližší ma volajú Miki. Miki. Mm-hmm. Prečo Miki? To nevie nikto. Čiže úplne od mala, hej? Ja som Michael, ne Michal, ale Michael. A moje rodičia mali akože v pláne emigrovať svojho času a malo to byť akože také internacionálne meno ako Michael, ale použiteľné aj u nás, keby to nevyšlo. Takže som bol Michael, mamka mi hovorila, že v tej dobe to bolo také meno, ktoré málo komu by schválili, nejakej kamoške neschválili to meno vtedy, takže to tak prešlo asi iba tak na halus. Ale nevolá ma tak nikto, Michael ma neoslovil v živote nikto nikdy. Dobre, Michael. Díky moc. Aj peč. Dáme peč. Ja stala som si peč zo Separom, teraz sa úplne tak cítim. Tak aká bola tá cesta od Mikyho k Separovi? No dlhá. V prvom rade dlhá. Ja som začínal s rapom a s graffiti a s týmito vecami spojenými s hiphopom asi v 13 rokoch cca. A v 2001 alebo v 2001 sme začali nahrávať na kazety u Dameho, čo je môj kolega zo skupiny, doma cez počítač, lebo vtedy počítač tiež bol výmoženosť jak vinko, takže sme sa dostali k tomu tak, že sme nahrávali cez taký ten počítačový zlý mikrofón stojanový prvé veci. A bolo to spojené nejako s väžou, už si to presne nepamätám, ale vždycky, keď si sa pomýlil, asi musel ísť celé odznova, lebo sa to vlastne prehrávalo cez kazetu. A máme doteraz v nejakej nahrávke jednej, keď jeho mamka vošla do izby, že poďte jesť, to tam je doteraz v nejakej nahrávke. Takže to môžete použiť. Hej, hej, brutál. To je super. Ale nevieme, kde tie veci sú, takže tak. A potom sa to začalo nejako hýbať, začali sme hrať prvé koncerty v roku 2003 alebo 2004. A v 2008, keď už sme vedeli, že akože má to nejakú úroveň, tak sme spravili prvé EPčko, na ktoré si Dame zobral úver, lebo sme boli bezpeňažní típci. A vtedy sa to rozbehlo nejak len medzi najbližších kamošov a potom, jak sa všetko to stalo, neviem ani ja sám, jak to začalo proste rásť. Prvý solo album som vydal v 2012, myslím. Predtým už som mal nejaké štúdiové albumy so skupinou a s labelom. Ale prvé solo bolo 2012 a v tom bode sa to zlomilo podľa mňa úplne extrémne a neviem to zastaviť. A ty si aký otec? Ty vyzeráš dosť cool otec aj tým, teda samozrejme. Treba sa opýtať mojich detí, teda našich detí, že čo si o tom myslia, ale tak malý hovorí, že chce byť jak ja, a malá hovorí, že tatínko je frajer, no tak. Keď si príde malá celá potetovaná, ako si ty. Super, chvála Bohu. Hej? Jasné. Ja som úplne za všetko, nech robí čo chce. Pokiaľ to proste ja môžem nejakým spôsobom ovplyvniť, dohovoriť, tak jasné je jedna vec, ale druhá vec je, že ja som narobil kopec sprostostí počas svojho života a ja si myslím, že to k tomu patrí. Proste dieťa, ktoré bude dokonalé a neurobi žiadny kiks, tak nemá detstvo proste. Dobre, ale zase nie je jednoduchšie možno, keď vieš, že sám si všeličím prešiel, že niektoré veci im vysvetliť, že a toto sa neoplatí úplne skúšať, že toto si nemusíš úplne sám zažiť. Niekedy to niekto povedal dneska, že toto nepotrebuješ zažiť, tak idem a spravím to. Na schvál. No ne, že na schvál, ale proste mne nestačí prenesená informácia, že toto asi nerob, vieš, prečo to nemám robiť, lebo mne sa to nepáči, a však ty si ja, vieš, tak ja to skúsim a potom ti poviem, či sa to páčilo alebo nepáčilo aj mne, vieš, však to je úplne normálna vec podľa mňa. Samozrejme, keď bude proste nejaký vážny problém, tak ja, moja pointa je ako rodiča tam stáť ako opora a nejako riešiť problém, ale nemyslím si, že pointa moja je ísť a zakazovať a riešiť. Samozrejme, musíš tým deťom dať mantinely nejaké, no a kde sú tie mantinely? Kde sú tie mantinely, čo im ty dávaš? Čože sa... Ja neviem, napríklad keď je partia detí, tak je úplne normálne sa sáču, háďu si piesok proste do vlasov a rôzne veci, alebo kúpil som malé nové boty a spravil si z nich formičky v piesku. Tak proste povedím, že toto akože není úplne košer robiť a ona si proste, keď to počuje šiestýkrát, tak to už začne robiť menej, vieš čo myslím, že proste ten mantinel môžeš nastaviť podľa toho, čo si ty o tom myslíš, alebo ako dospelý človek máš nejaký úsudok, ale
To diecko to aj tak urobí, proste. A ty aj vieš kričať na ne? Ježišmária, ja vieš, ako viem kričať. Hej, ktoré boha živého. Ja už, keď už proste sú veci, že snažím sa to nerobiť, lebo kedysi ja som bol taký, že som výbuch, ja som mal ako nôtik asi 4 mm, proste to sa zapálilo hneď a už to búchalo. A ono to v tebe zostane nejakým spôsobom zárite to akýsi od podstaty, ale snažím sa taký nebyť a snažím sa ich nebyť. A netrestať už fyzicky proste, lebo raz sa mi stalo, že som dal malej poriti akože dosť, že tako štípaka a potom máš tie výčitky svedomia, že to decko je na teba urazené, bolí ho zadok a ty máš ubolenú dušu a výčitky svedomia niekde v inej izbe, vieš, takže to nevede nikam. Takže snažím sa toto už nerobiť a keď je akože fakt, že už si nedajú povedať, že sú moc už rozkokošení, tak zvuknem, jasné. Stane sa, že proste... No, tak akože dajú sa dokopy, že aha, tak už asi stačí. No. Lebo ja akože viem zhuknúť dosť, no. Je taký vysoký, vieš, hora sa to ozýva na tie deti. Na všetky strany. Chuďatá, však jasno, že sa musia zlaknúť. No a poďme teraz teda trošku aj k tvojmu povolaniu. Si reper, ty sa tak definuješ, že reper? Ja neviem, čo robím. Na daňovom úrade? Ja neviem, ja som vlastne umelec na voľnej nohe, asi nejak definovaný. SZČO a mám SROčku. Ďakujem za tieto informácie. Hej, mám SROčku a odvádzam dáne normálne jak všetci z týchto vecí, takže no, som akože pracujúci človek v spoločnosti, ktorý ale má asi príjemnejšiu prácu ako väčšina ľudí, ktorá nemá možno rada úplne svoju prácu. Ty máš rád svoju prácu vždy a stále? Ja milujem svoju prácu a hlavne mám strašne rád, že môžem byť opitý v práci. To je super. Super. To je pravda, lebo máš málo povolaní, kde môžeš mať... No, veľmi málo, pivité. Veľmi málo. A potom nie si taký, že zabudneš text alebo nejaký... Nie. To keď sa človek, keď sa opýtaš nejakých fans, čo chodia na rapové koncerty ako pravidelne, tak myslím si, že väčšina z nich ti povie, že tá moja show je jedna ako z tých najenergickejších a najvyšľahanejších, čo sú tu vôbec. Takže myslím si, že s týmto problém nebýva. Stane sa, že zabudneš text, lebo niečo v dave zbadá, že niečo, čo ti nesedí, nezapadá, alebo sa niekto začne byť, alebo niečo, začneš mysleť na niečo iné a tým, že tie texty ideš roky, rokuce robotickým spôsobom, tak ťa niekto vyruší v polke, už sa nenapojíš. To proste tak je, to ti povie každý rapper. Tam sa proste nevrátiš sa už do toho. A potom čo robíš? No buď to odimprovizujem nejakú chvíľu, kým sa nenapojím, niekde ďalej. Čiže tam hovoríš nejakú, že jo, jo, jo? Ne, tak ja viem freestylovať bez hlavy, robiť rýmy. A na tú situáciu, ktorá ma vyrušila, napríklad použijem nejaké, alebo to stopnem, vypýtam si nejaký bordel a ukludnenie, alebo niečo, čo sa tam práve deje a ideme ďalej. To je normálna vec, čiže nemám z tohoto mindraky vôbec a stáva sa to veľmi málo, takže pohoda. Hosťom Smalltalku bol dnes reper Separ. Ďakujem ti, bolo to naozaj veľmi zaujímavé. Drž sa. Ďakujem za pozornosť. Čaute. Čaute, peknú sobotu.